Ľudia, ja vás vítam pri novom videu a ja som dneska dačo nafarmil a dačo som dal aj môjmu bratrancovi. Sámko, poď na chvíľku ku mne. Ukážeš, čo som ti dal, ty kokos. No ukáž to. Čumte na to, čo som mu dal. Pozrite na to. Toto monštrum som mu dal. No a ja som vypestoval dačo špeciálne. Vidíte toto? Vidíte toto? A vidíte ešte tento... Počkajte, ja vám to ukážem, jak to vypadá. Bum. Tento beanstalk, vidíte ho, úplne obrovitánsky. A toto je také krátke video, sme vám chceli ukázať toto šialenstvo. Samozrejme sa potrebujeme, že koľko toto šialenstvo stojí. 771 miliónov. Pohoda. Čus. Samozrejme, nezabudnite dať like a odber. Čau.